Čo to teda? Dievčatá, tak tu drobnosť. Ale to sa ospravedlňujem, lebo to táto kupoval a vôbec si neuvedomil, koľko má ktorá rokov. Ale myslím, že by to tak nejak mohlo aj byť. A ty už papáš? No, nechaj ho. Však oni si to rozdiela. Mami, kusneš, no? Ja bym aj jednej súkromnej materskej škôlke, kde tam pri škole, kde chodíme do jedálne. Tam pri tej jedálne, kde chodíme. Áno, neviem, ja viem iba o tej, čo je tam na konci tej ulice, tej študentskej, kde to brajú. A je to pekne ináč. Je to pekne nakreslené? Jej, nikto to nenakol. Je to ešte nové. Nelka, ukáž Adamkovi, ako treba otvoriť kufor. Ale